Tak, ďakujem za úvod a za uvítanie. Moje meno je teda Roman Jašek, venujem sa vývoju v .NETu obecne a špecificky poslednú dobu, nejakých posledných pár rokov v .NET MAUI. A dneska sme tu na meetupe, aby sme sa pobavili trochu o performance .NET MAUI a o dvoch konkrétnych témach, ktoré s tým súvisia. Prejdeme si to postupne. V prvej časti a asi trošku začiatok tej druhej časti budeme riešiť optimalizáciu startu aplikácie, takže čo sme schopní merať v rámci štartu aplikácie, čo sme schopní zistiť, čo sa tam deje a ako na to môžeme reagovať. Dáme nejaké príklady, čo sme v praxi použili pre zlepšenie štartu aplikácie. A v druhej časti potom máme memory líky, takže čo v MAUI líkuje, prečo to líkuje a čo s tým môžeme robiť. Takže poďme sa pozrieť na tú prvú tému. V rámci performance obecne v MAUI sa rieši niekoľko oblastí. Obecne, keď si to zhrnieme, tak na Androide sa v posledných niekoľkých releasoch riešilo performance ohľadom rýchlosti aplikácie, keďže na iOS tie aplikácie sú kompilované do binárneho kódu a spúšťajú sa natívne a tam obvykle nebýva veľký problém s performance. Naopak na iOS býva problém s tým, že tie balíčky sú veľké. Takže na každej tej platforme, keď sa teda budeme baviť o tých mobilných platformách, desktopové dneska zamlčím, budem riešiť ten mobilný vývoj, keďže momentálne aj v poslednom release, ak sledujete vývoj okolo .NET 9 a MAUI, tak sa tam rieši primárne to, že skončil nám Xamarin, vlastne v kvietnu tohto roku skončila podpora a ešte dobieha teda, že ak máte nejakú Xamarinovú aplikáciu, tak v produkcii dokáže bežať, ale už pomaly nám budú prichádzať verzie Androidu, verzie iOSu, ktoré nebudú podporované a ďalší rok nás čaká prechod všetkých. Ak ešte máte nejakú Xamarinovú aplikáciu, tak je na čase nad tým už uvažovať alebo už na tom ideálne pracovať. My sme v poslednej dobe niekoľko aplikácií prepisovali zo Xamarinu do MAUI, takže aj pri tom sme narazili na niektoré z týchto problémov, ktoré či už teda boli v Xamarine a prešli aj do MAUI, alebo niektoré z nich sú aj nové, hlavne tie memory leaky. A takže pozrieme sa na to, čo sme tam okolo nich robili a čo môžete s nimi spraviť. Obecne ale teda na Androide sa spíš v rámci optimalizácií zameriavajú na to, aby aplikácia bežala rýchlejšie a to sa bude týkať aj tej prvej časti dnešného meetupu a teda štartu aplikácie, keďže na Androide obvykle narazíte na to, že ten štart je pomalší, na iOS to obvykle až tak neriešite. Čo sa týka tej performance, tak v rámci .NET blogu vychádza každý rok post o .NET Performance ako takej, ten píše Steven Taub a to sú také tie 300-stranové blogposty, ktoré keď otvoríte na telefóne a nemáte nejaké veľa rámky, tak vám možno to zhodí browser. A okrem toho Jonathan Peppers píše Performance Improvements v .NET MAUI špecificky, takže doporučujem, ak vás performance zaujíma, tak pozrieť sa či už na ten Stevenov Taubov x 100-stranový dokument, ktorý keď si vytisknete, tak to budete mať celkom slušnú knižku. Alebo teda na ten .NET MAUI. Ja sa tu budem venovať .NET MAUI, takže budem odkazovať na toho Jonathana Peppersa a na nejaké jeho merania a nejaké jeho knihovny, ktoré v rámci toho používa. Ale doporučujem pozrieť sa na to. Je tam od neho, od Stevena Tauba už vyšiel tento rok .NET 9-kový performance update, od Jonathana Peppersa ešte nie. Posledný rok ho vydal na konci října, takže počítam, že nejaký podobný timeframe by mohol byť aj tento rok. V rámci toho, že sa budeme baviť o štarte aplikácie, tak budeme sa baviť o Androide a pozrieme sa na to, čo sme schopní odmerať z Androidu, čo sme schopní z toho dostať za dáta a ako sa na ne pozrieť. Väčšina tých optimalizácií, ktoré budeme riešiť, sú platformne nezávislé, takže nie je tam nič špecifické pre Android, ale spíš sa prejavia na Androide než na iOS, čo sa týka teda toho štartu aplikácií. Toto je jeden graf ešte z prvotných verzií .NET MAUI, keď
vytvárali tie prvé preview releasy a predtým, ako to prišlo do .NET 6, tam teda ten release bol opoždený o pol roku oproti .NET 6-kovému releaseu. Ak si to pamätáte, nestihli to do toho listopadového releaseu, takže to posúvali až niekde do kvietna. A v rámci toho merali práve štartovacie časy tej aplikácie. Môžete vidieť, že to tam v jednom bode vystrelilo nahoru, kde sa zmenila defaultná templata z toho, že používala navigation page na to, že používala shell. Takže tam to zrazu stúplo z nejakých 575 milisekúnd na vyššie sekundu. Toto je nejaká úplne basic aplikácia bez ničoho. A následne v rámci Profile.AOT, keď sa pridal shell do toho profilu, ktorý sa používa na optimalizáciu toho štartu, tak to zase kleslo a postupne to ide dolu a dolu. Čo sa týka tých časov, tak toto sú práve merania, ktoré robí Jonathan Peppers. A v rámci meraní môžete byť konzistentní len do nejakej miery. Tu platí to, že tie aplikácie sú stejné a sú len skompilované pre iné verzie .NETu a bežia na stejnom telefóne. Ale napríklad, čo sa mu tam prejavilo v nejakej verzii, je, že pre ten telefón vyšiel update a zrazu tie veci boli rýchlejšie bez toho, aby sa niečo zmenilo v aplikáciách ako takých. Takže nie je to 100% konzistentné, to asi nikdy nedosiahnete, keďže tie staršie verzie boli merané pred tým updateom. Ale môžete tu vidieť čísla. Tá prvá tabuľka je v rámci G2, takže keď spúšťate nejakú verziu, ktorá je JIT compiled, napríklad nejaký debug mode, keď spustíte, tak tie čísla sú pomerne vysoké. Keď to preženete tým Profile.AOT a keď to teda zoptimalizujete a spustíte v release konfigurácii, tak tie čísla idú dosť dolu. Sú tu nejaké príklady od toho, keď založíte .NET New Android, takže to znamená nie MAUI projekt, ale C#, alebo .NET for Android projekt, takže taký ten natívny UI s použitím C# pre logiku. Potom je tu .NET New MAUI, takže to je to štandardné XAML a C#, keď sa založí prázdna aplikácia. A následne je tu ešte meranie aplikácie .NET Podcast, ktorá vyšla niekde z .NET 6 a postupne sa updateuje. Respektíve ten kód je stejný, ale dá sa kompilovať aj pre novšie verzie. Takže môžete vidieť, že tam nejaký pokrok je a že tie čísla potroške klesajú. A zároveň ako veľký rozdiel proti tomu, keď to spustíte v debugu a keď to spustíte v release. Takže ako si tu budeme hovoriť, nemá zmysel čokoľvek merať v debugu, čo sa týka performance, lebo tie čísla budú úplne niekde inde, keď ich zbuildíte v release builde. Takže keď budeme merať akýkoľvek štart aplikácie alebo čokoľvek ohľadom performance v rámci aj načítavania nejakých stránok, vykonávania nejakých príkazov, tak merajte to v release buildoch. Nemá veľmi zmysel merať to v debug buildoch. Tá aplikácia beží inak, inak je spúšťaná, sú tam debugovacie symboly a rôzne záležitosti okolo hot reloadu a podobných vecí, takže v produkčnom builde sa tá aplikácia bude chovať inak ako v tom debugovacom. Ak chcete nejaké číslo, to znamená, čo to znamená ten startup aplikácie. V rámci Androidu máte nejakú správu displayed pre každú aplikáciu a tá vám povie OK, od tohto momentu už je aplikácia nejakým spôsobom interaktívna, niečo sa tam vykreslilo pre toho užívateľa a toto je pravdepodobne to číslo, čo vás zaujíma. Prípadne si tam môžete nejakým vlastným meraním skúmať, keď sa vám dokresliť celá stránka, alebo keď sa vám dotiahnu dáta, alebo niečo podobné. Ale to už bude záležať na vašej konkrétnej aplikácii, takže to číslo, ktoré sa zobrazuje pri tom displayed, je niečo, čo môžeme porovnávať naprieč zariadeniami, naprieč aplikáciami a je priamo z Androidu. Takže nie je to niečo, čo by ovplyvňovalo MAUI alebo ovplyvňoval nejaký iný framework. Týmto si môžete porovnávať rôzne aplikácie v rôznych technológiách. Ako sa na to pozrieť, buď to cez ADBčko priamo z konzoly, alebo cez Visual Studio alebo Android Studio, máte tam nejaké nástroje na to, ako sa pozrieť do logketu, takže do výstupu z toho ADBčkového výpisu. A chcete si to teda vyfiltrovať na string displayed.
Alternatívne práve v rámci nástrojov je k dispozícii od toho Jonathana Peppersa knižnica, alebo teda nejaká sada malý profiling, kde jednak sú tie čísla, ktoré som pár slajdov dozadu ukazoval, kde meria tie aplikácie. A zároveň tam má nejaký skript, ktorý vám tú aplikáciu spúšťa dokola a robí z toho nejaké priemery. Takže môžeme sa pozrieť na to, ako to vyzerá. Ak to chcete spustiť, tak si môžete spustiť jednak príkaz tento prvý ADB shell dump sys window a grepnúť z toho aktuálne spustenú aplikáciu. Toto vám teda vypíše nejaké vaše názov tej hlavnej aktivity, ktorá sa spúšťa pri spustení aplikácie a packageu, ktorý tam spúšťate. A toto následne použijete pri spustení toho profile PS1 skriptu. Takže tu máme práve parameter package, kde zadáte váš package a activity, kde zadáte idečko vašej aktivity. Toto je tam nejaké vygenerované, môžete si tam samozrejme v rámci kódu zadať nejaké custom idečko. Takže keby sme sa na to mrkli, pozrieme sa na nejakú aplikáciu, ktorú tu máme na testovanie. Takže, ja si v prvom rade môžem tú aplikáciu spustiť, aby som si z nej získal tie identifikátory. To znamená spustiť tento skript ADB shell dump sys window. Ja to zoomujem. Takže ADB shell dump sys window grab mcurrent focus. A z tohto mi vypadne nejaký identifikátor práve tej aplikácie, packageu a identifikátor tej main activity, ktorá sa spúšťa. Takže môžem spustiť prípadne logcat a vyfiltrovať si displayed s tým môjim package nameom. Takže toto je package name, ktorý používam. A z tohto získam teda posledné spustenia. Takže vidím, že tu mám nejaké 2 sekundy, teraz sa to spúšťalo 3 sekundy aj 258 milisekúnd, takže nejaký takýto rozmedzie. Môžeme spustiť práve ten nástroj Profile PS1, ktorý tú aplikáciu bude teraz spúšťať 10 krát dokola. Takže prvýkrát ju spustí, nechajú tam 10 sekúnd nabehnutú, aby sa naštartovala, aby sa naplnili všetky cache, prípadne ak tá aplikácia má niečo špecifické pri prvom štarte. A následne ju zabije a spustí ju potom už 10 krát bez nejakého čakania a len si zaznamená tie časy, ktoré mu vypadnú z toho displayed. Následne vypíše nejakú average hodnotu a nejaké minimum maximum. Takže toto môžete skúsiť spustiť na vašej aplikácii na konkrétnom telefóne. Uvidíte, aké číslo vám z toho vypadne. Následne spraviť nejaké optimalizácie, spustiť to znovu a pozrieť sa na to, či to číslo fakt kleslo, alebo ste chytali nejaké false flags. Takže uvidíte z tohto asi najlepšie, či ste tam niečo zlepšili. Takže máme average nejaké 2 sekundy, 148 milisekúnd. Pre túto aplikáciu je to teda nejaká demo appka. A môžeme teda s týmto číslom ďalej pracovať. Takže niečo cez 2 sekundy. Poďme sa pozrieť, čo môžeme robiť ďalej. Keď sa chceme pozrieť hlbšie do toho, čo sa v tej aplikácii deje pri tom štarte a čo vlastne nám tam žerie čas, aby sme identifikovali tie bloky, ktoré sme potom schopní vyriešiť, alebo si povedali, OK, toto je malý štart a nevieme to vyriešiť, tak si môžeme použiť 2 nástroje, ktoré nám na toto pomôžu a tie spolu nejakým spôsobom nám dajú tie dáta. Jeden z nich je .NET DS Router, ktorý slúži na to, aby sa nám nejakým spôsobom prepojilo to zariadenie s tým počítačom, na ktorý chceme získať tie dáta. A druhý je .NET Trace, ktorým už tie dáta pozbierame. Takže čo na to potrebujeme, aby sme takto mohli tú našu aplikáciu odprofilovať a aby sme z toho získali nejaký ten startup profil.
Niekoľko krokov. Potrebujeme niečo nastaviť v aplikácii, prípadne niečo nastaviť na strane telefónu. A máte niekoľko možností, ako toto spraviť. Buď to si to zadratujete do aplikácie a tu následne, keď nasadíte na zariadenie, tak automaticky bude nastavená v tom režime, že chce komunikovať s nejakým tým trasovatkom na druhej strane. Alebo to môžete nastaviť na úrovni konkrétneho telefónu, takže záleží, či takúto konfiguráciu chcete zdieľať s kolegami, alebo je to niečo špecifické pre vás, vy riešite performance a chcete to mať na tom konkrétnom telefóne a pre všetky aplikácie, ktoré tam spúšťate, čisto záleží na tom. Takže jedna možnosť je pridať do aplikácie environment txt file, alebo nejaký proste textový súbor, nemusí byť nazvaný presne takto. A ten bude mať obsah .NET Diagnostic Ports sa rovná localhostová IPčka, port 9000 a hodnota suspend, keď teda chceme trasovať ten štart aplikácie. Ukážeme si za chvíľku, aké sú tam možnosti ohľadom toho suspend. Budeme tam mať potom aj inú hodnotu pri tých memory leakoch. A v rámci CS Proju si nastavíte build akciu pre tento súbor ako Android Environment. Takže týmto spôsobom to dostanete do tej aplikácie a keď ju nasadíte do zariadenia, tak sa táto hodnota použije. Keď to zobrazím v rámci tej aplikácie, tak mám tu nejaký súbor Platforms Android Environment TXT, kde ja tu mám teda nejakú inú hodnotu, v rámci testovania som skúšal niečo iné, ale ja tento súbor momentálne nepoužívam tým, že to chcem vypínať, zapínať bez toho, aby som rebuildoval aplikáciu, tak to mám nastavené práve na úrovni toho telefónu. V rámci CS Proju, ak by sme to teda použili z toho súboru, tak si sem prihodíte tento záznam, to znamená Android Environment bude typ toho súboru a pošlete tam cestu k tomu súboru, ktorý sa má takto použiť. Týmto sa automaticky pri spustení ten súbor použije a použije sa ako ten Android Environment a prebie vám to nastavenia telefónu. Takže ak to chcete na úrovni aplikácie mať nastavené, tak môžete prebiť to, čo je na tom telefóne. Druhá možnosť je, že si to nastavíte cez ADBčko a teda nastavíte to ako premenu v tom telefóne. A to je teda táto možnosť, takže ja si tú aplikáciu zhodím na telefóne, ukončím ju a spustím práve ten druhý príkaz, takže adb shell to bol setprop a dáme si sem suspend. Takže nastavujem hodnotu premennej debug monoprofile a nastavím tam localhostovú adresu s tým portom 9000 a hodnotou suspend. Teraz keby som tú aplikáciu spustil, tak mi zamrzne a zostane na splash screene. Nikam ďalej sa mi nepohne. Na to, aby som to dosiahol, potrebujem ešte jednu vec v tom projekte zmeniť. Takže toto je bod 1, nastaviť si ten .NET Diagnostic Ports, alebo teda debug monoprofile. Druhý bod je v CS Proji zapnúť profiler, takže prihodíte si tam do Property Group hodnotu Android Enable Profiler a nastavíte ju na True. Týmto poviete, OK, táto aplikácia sa bude profilovať a bude pri spustení sa dotazovať na to, či tam je niekto na druhej strane, kto ju poslúcha. A alternatívne zase toto nemusíte dávať do CS Proju, ale pri builde aplikácie to prihodíte ako propertu, takže ako to nastavíte je na vás. Keď to tam nastavíte, tak je možné, že to bude mať nejaký performance hit v rámci výkonu alebo v rámci toho štartu, takže nie vždy to chcete, rozhodne to nechcete v release buildoch. A teda v produkčných buildoch, ktoré niekam deployujete. No a to bolo teda nastavenie tej aplikácie, respektíve telefónu. Keď máme toto nastavené, tak sa môžeme pustiť do toho použitia tých dvoch toolov, takže toho .NET DS Router a .NET Trace. A to máme zase v dvoch krokoch. Jeden je spustenie toho .NET DS Routeru. .NET DS Router nám bude routovať komunikáciu medzi tou aplikáciou a našim počítačom a teda tou utilitou .NET Trace, respektíve v druhej časti dnešnej prednášky bude .NET GC Dump, ktorá nám bude získavať nejaké
dumpy memory. Takže tu .NET DS router ja už tu mám spustenú. Ja ju teraz nebudem ukončovať, lebo by som mal iné nastavenia, keby som ju ukončil. Ale keby som ju znovu spustil, .NET DS router s tým parametrom Android, tak sa mi spustí. Ona teraz zaprotestovala, že hej, už jedna inštancia tam beží a nespustím ďalšiu. Takže táto sa mi ukončila, ale tá prvotná mi tam stále beží na pozadí. No a čo ma z nej hlavne zaujíma, je jej PID. Takže proces ID, čo je toto číselko, ktoré identifikuje ten proces, ktorý tam beží ten .NET DS router. A na ten sa ja budem napájať potom z tých nasledujúcich toolov. No a ten tool, ktorý použijeme v tejto časti, je .NET Trace s parametrom collect a s parametrom _p, čo je teda to process ID, kde si zadáme to IDčko toho .NET DS router, aby sme vedeli, na tento router sa chceme pripájať, a zadáme ešte druhý parameter formát speedscope, ktorým povieme to, že OK, v takomto formáte chceme mať výstup toho trasovania vo výsledku. Tie dáta ako také sa zbierajú vo formáte nettrace, čo je jeden z podporovaných formátov, a ak tam špecifikujete to formát speedscope, tak na konci zbierania, po ukončení toho zbierania sa to prekonvertuje do toho speedscope formátu. My budeme používať práve nástroj speedscope na zobrazenie potom toho trasovania, takže použijeme tento formát. Takže máme teraz spustený ten .NET DS router, máme nastavenú aplikáciu v tom móde, že nenaštartuje, zasekne sa na začiatku a čaká, kým tam nejaký ten trasovač ju bude na druhej strane odoberať. No a môžeme spustiť ešte ten .NET Trace. Takže spustíme si .NET Trace, collect, ja si tu vyklírujem, aby ste to lepšie videli, .NET Trace collect s IDčkom toho .NET DS routeru a formátom speedscope. No a teraz ten .NET Trace beží a čaká na to, kým sa na neho niekto pripojí. Takže môžeme aplikáciu spustiť. Aplikácia sa teraz už nezasekne, ale dobehne ten štart a normálne ďalej pokračuje v behu, takže tá aplikácia je živá. Ale tu sa mi spustil nejaký výpis a vidíme, že mi tam sype nejaké megabajty a zbiera dáta o tom, čo sa v tej aplikácii deje. Keď ja to teraz ukončím, momentálne chcete to ukončiť z tej command liney, respektíve z toho nástroja .NET Trace. Nechcete to ukončovať ako ukončenie tej aplikácie. Ten file by mohol byť corrupted, niečo sa tam špatne zapíše a nedopadne ten výpis správne. Takže ja ukončím tú aplikáciu, teda tú .NET Trace, a vypadne mi z toho nejaký výpis. Takže mám ten môj speedscope súbor, ktorý z toho vypadol. No a ja sa môžem pozrieť, čo v ňom je. Takže je to tento posledný. Zobrazím si ho v speedscope aplikácii, čo je proste webovka. Ja tu mám len nainštalovanú okolo PVAčko, ale normálne je to webová aplikácia speedscope.app. To má adresu. A vložíte si sem ten súbor. No a tu vidím štart mojej aplikácie. Je to docela malé, tak si poďme zazoomovať. Takže tu keď si pozriem na tie časy, tak v rámci toho štartu sa tu dejú nejaké veci a tak nejak prestalo sa čokoľvek diať okolo tohto času, takže vidíme, že to niečo cez 4 sekundy. Tu bola chvíľku pauza a tu som začal scrollovať, takže zase sa tam nejaké akcie začali diať. Keď si ten výpis takto pozriete, tak budú tam nejaké bloky unmanaged time, unmanaged code time, ten vás nezaujíma. To je proste nejaký idle alebo nejaké systémové resursy. No ale potom je tu hromada blokov, ktoré sa týkajú štartu tej našej aplikácie. A na tie sa môžete pozrieť. Takže z tohto dostanete dosť podrobný výpis toho, ako vaša aplikácia štartuje a čo sa v jednotlivých časoch deje. Toto je teda hlavný thread, toto je UI thread, môžete si prepnúť aj na ostatné thready, takže ak tam máte nejaké paralelné spracovanie niečoho alebo nejaké background joby, tak môžete sa pozrieť na to, čo sa tam deje na pozadí.
ale asi vás najviac zaujíma to UI, ktoré vám vykreslí tú prvú obrazovku. Takže ak sa niečo deje na tom UI threade, to je to, čo pravdepodobne chcete optimalizovať. No a čo sa tu teda deje? Takže máte tu nejaké bloky, ktoré sú rôzne farebné. Vás zaujímajú hlavne tie, do ktorých môžete zasiahnuť a s ktorými môžete niečo spraviť. Takže zaujíma vás primárne váš vlastný kód vašej aplikácie. Ak tam je niečo systémové, ak tam niečo štartuje MAUI alebo niečo podobné, s tým asi zase tak nevymyslíte. Tam môžete dúfať, že ďalší update to zlepší. Ale váš vlastný kód vás zaujímať môže. No a my sa tu pozrieme na jednu časť toho štartu, ktorá tam je na ukážku toho, čo môžeme zoptimalizovať. Obecne, keď sa pozriete na tie časy, tak ten čas v rámci tohto profilingu, ten štart trval cez 4 sekundy. Keď sme sa pozerali na tie displayed message, tak to boli 2 sekundy aj nejakých 100 milisekúnd. Takže ten čas nám tu narastol na dvojnásobok. Nemôžete tieto časy brať doslova. Keď tu uvidíte, že vám niečo trvá sekundu a zoptimalizujete to tak, že to presuniete na nejaký background thread alebo proste nejakým spôsobom to odstraníte z toho štartu, neznamená to, že tým ušetríte sekundu. Ušetríte tým nejaký čas. Znovu to musíte prehnať tým displayed a pozrieť sa, čo sa reálne stalo v tej aplikácii. Ale tie časy budú cca zodpovedať pomerovo. Takže keď tu budete mať nejaký veľký blok a vyriešite ho, tak dobre pre vás. Takže, čo tu máme a na čo sa môžeme zamerať, je tento blok, ktorý sa týka skrutora, ktorý sa týka registrácie dependencies do IOC kontajnera. Je tu použitá knižnica Skrutor, ktorá automaticky zaregistruje všetky triedy, ktoré dedia od nejakého interfejsu alebo ktoré implementujú nejaký interfejs. A je to pekné pre programátorov, ale môžeme sa pozrieť na to, že v rámci toho štartu aplikácie tu sú nejaké 4 milisekundy, to nás až tak nezaujíma. Ďalšie 4 milisekundy, tu je nejakých 70 a tu je nejakých ešte 12 k tomu. Toto sú rôzne volania toho skrutoru. V rámci tohto výpisu si musíte ešte kontrolovať, či tie boxíky tam nie sú viackrát. Keď tam uvidíte jeden skrutor, tak je možné, že to je rozbité do viacerých metód, že tam proste ešte volá niečo pod tým. Takže je dobré pozrieť sa na, ak tam máte stejne barevný box vedľa toho, tak či to není stále tá sama vec, akorát sa tu v tom výpise rozbila. Takže, a čo tu vlastne vidíte, je celý ten proces toho štartu. Takže vidíme, že tu je, no jak to je zazumované, ja to skúsim. U tohto je problém, že tam je hrozne veľa dát na tej obrazovke a buď to je to maličké, alebo nevidíme názvy tých metód. Takže tu máme vytváranie MAUI aplikácie, takže to je v rámci main application create MAUI app. To nám volá zase v rámci toho create MAUI app nejaké metódy. A tu je metóda configure views, ktorá už je z nášho kódu a tá metóda configure views práve volá ten skrutor. Keď sa pozrieme do kódu, tak v rámci nášho kódu, nášho štartu aplikácie, to vyzerá nasledovne. Máme tu metódu configure views, kde je pre programátora pekne napísané všetko, čo dedí od content page base, takže od nejakej bázovej triedy pre stránky, mi zaregistruj ako self s transientným lifetimeom. Že super, nemusím tam vypisovať všetky stránky, ale budem tam mať nejaký performance hit. Keď toto nahradíme a nahradíme to ručnou registráciou tých stránok, takže nebudeme tam mať pre programátora tak jednoduché, že OK, pridám stránku a automaticky bude zaregistrovaná, musím ju tam dopísať do toho dependency injection kontejneru, ale zase v rámci performance nebudem riešiť skrutor. Prečo je problém skrutor? Obecne veci, ktoré podobným spôsobom fungujú. Je tam problém s reflexiou. Čokoľvek, čo bude používať reflexiu, tak bude mať nejaký performance hit. Takže ak sa vyhnete reflexii, ak máte nejakú knihovnu, teraz
robili sme nejakú analýzu aplikácie Mediator, nám tam žerie nejaký čas pri registrácii, Mapster, ako nejaké automatické mapovanie, ak používate Automapper alebo niečo podobné, tak tieto záležitosti v rámci tej mobilnej aplikácie vedia zožrať nejaké desiatky, stovky milisekúnd pri štarte aplikácie. Viem, že stovky milisekúnd stále nevyzerajú ako nejaké vysoké číslo, ale keď takýchto vecí odstránite 10, tak už to bude signifikantné. Takže neviem vám dať úplne jeden ten silver bullet, akože túto vec vyriešte a máte super rýchlu aplikáciu, ale keď sa pozriete na ten výpis z toho .NET Trace, tak tam uvidíte nejaké boxíky, ktoré vám tam budú ukazovať, že hej, toto je môj kód a tento by sme mohli nejakým spôsobom zoptimalizovať. Budem tam mať nejaké potom konkrétne veci, ktoré sme riešili. Takže toto je popis toho, čo sme teraz spravili, takže spustili sme aplikáciu, nechali sme ju naštartovať a robili sme nejaké operácie. Obecne týmto procesom nemusíte riešiť len štart aplikácie, ale môžete si to preklikať kľudne na nejaké ďalšie obrazovky, ak máte nie tú prvú obrazovku pomalú, ale preklikávate sa v tej aplikácii a viete, že nejaká je pomalá, tak sa v tom trasovaní môžete doklikať až tam. Ten súbor z toho trasovania bude teda väčší a budete si musieť trošku odskrovať doprava, ale dostanete výpis akýkoľvek, čo sa deje v tej aplikácii. V rámci toho speedscope ešte máte ďalšie zobrazenia. Takže okrem toho, že si môžete zobraziť takto timelineu, tak si môžete zobraziť left heavy, kde teda vám to naľavo zobrazí tie najväčšie bloky, čo teda najväčší blok takmer vždy bude ten unmanaged code time, ale tu už sú teda nejaké iné bloky. Alebo si môžete zobraziť sandwich a tu máte výpis, môžete si to filtrovať, radiť podľa nejakej vlastnej veľkosti, teda ako dlho beží tá konkrétna metóda, alebo ako beží aj to, čo je pod ňou, čiže nejaká tá create MAUI app proste bude mať pod sebou všetky tie procesy, ktoré vykonáva pri vytváraní aplikácie. Môžete tu vyhľadávať, filtrovať to. Takže je to celkom pekný nástroj na to, ako sa zorientovať v tom, čo sa tam deje v tej vašej aplikácii. V rámci toho štartu, to ešte teda, teraz sa budeme venovať tomu štartu aplikácie, tak pozerali sme sa na to, ktoré tie bloky zaberajú nejaký čas a ktoré by sa dali urýchliť. Jedna z nich je volanie initialize component a obecne ten vykresovanie tej komponenty, nejaké či už kontrolky alebo nejaké obrazovky. Ak ten UI kód prepíšete do C#, tak môžete týmto niečo ušetriť. Toto je také za mňa docela kontroverzné. Ja mám XAML rád, takže to UI sa mi píše lepšie v tom, ale sú rôzne prístupy k tomu písať UI priamo v C#, či už nejaké comet, alebo neviem, ako sa teraz volá ten nástupca jej, v rámci MVU patternu, čiže model view updater, alebo to proste len môžete napísať v rámci toho konštruktoru nejakej kontrolky. V zásade všetko, čo ste schopní napísať XAML, ste schopní napísať aj v C#, takže neprídete o nejaké bindingy, o attach property a podobné záležitosti. Možno vec, na ktorú si dať pozor, ak by ste niečo takéto robili, nepridávať veci do kolekcie pomocou add, ale vytvoriť to priamo pri vytváraní nejakého gridu a nejakého children elementov a podobných záležitostí, lebo to stálo nejaký čas, keď sme to skúšali a pridávali tie kontrolky postupne. Ďalšia záležitosť, ktorú sme použili reálne v rámci aplikácie, je odstránenie app resources, keďže samotný call v rámci app XAML.cs, keď voláte v konštruktore initialize component a máte tam hromadu súborov, ktoré sa inkludujú, či už nejaké štýly, nejaké text resources a podobné záležitosti, tak ak vám tento blok vyskočí ako dlhý, tak môžete sa toho skúsiť zbaviť. Čo to bude znamenať, je, že potrebujete to nejakým spôsobom nahradiť v prvej obrazovke, ktorá sa vám zobrazí po štarte aplikácie. Tomu sa ešte budem venovať. Ak máte ako prvú obrazovku niečo jednoduché typu login screena alebo proste nejaká
úvodná obrazovka, kde užívateľ sa potrebuje prekliknúť a nemáte tam veľa UI, nemáte tam veľa toho, čo sa deje, tak ste schopní nahradiť resursy na tej obrazovke pomocou nejakých statických hodnôt a spustiť to načítanie resursov do app resources v background threade. Takže nemusíte toto naprieč celou aplikáciou prepisovať, ale týmto spôsobom ošetríte len úvodnú obrazovku, prípadne teda pár obrazoviek, ktoré sa vám môžu zobraziť pri štarte aplikácie, čo môže byť pomerne malý effort a môžete tým získať slušný performance gain. Záleží, čo máte v rámci tých resursov, ale toto sme napríklad vyhodnotili ako kroku, ktoré sme pristúpili v jednej aplikácii a týmto spôsobom sme vyriešili celkom signifikantný čas pri štarte aplikácie, keďže sme tam mali hromadu štýlov, hromadu vecí, ktoré sa načítavali v tom app. Ale jedna poznámka, keď toto spravíte a odstránite si tie súbory z app, tak prídete o IntelliSense. Takže čo môžete spraviť, je, že si ich tam vložíte a v rámci buildu ich odtiaľ odstraňujete nejakým skriptom alebo v aplikácii máte nejaký kus kódu, ktorý ich odtiaľ vyhodí, aby sa nevykonávali ešte predtým, ako sa spustí to initialize komponent. A bude vám IntelliSense fungovať naprieč projektom. Akurát teda musíte si dať pozor na tých štartovacích obrazovkách, že tam nebudete tie resursy používať. Potom je tu shell. No, ak používate shell, tak stále je tam nejaký performance hit pri štarte, takže shell je pohodlný, vyrieši vám jednak navigáciu, jednak posielanie parametrov a je v defaultnej šablóne, takže momentálne, keď učíme napríklad niekde na škole a ukazujeme MAUI, tak je to tam defaultne, takže ukazujeme aj s použitím shellu navigáciu, ale stále navigation page je proste rýchlejšia a hlavne pri tom štarte aplikácie sa vám to prejaví. Takže to číslo šlo dolu, ale stále není tam, kde použite navigation page. Keď používate navigation page, tak samozrejme potrebujete si vytvoriť okolo toho vlastnú infraštruktúru, posielať nejaké parametre medzi tými stránkami. Čo sa nám osvedčilo v tomto historicky je použiť nejaký wrapper na tú navigáciu a proste či je na pozadí reálne použitý shell alebo navigation page alebo nejaký iný mechanizmus je už jedno. Máme triedu nejakú navigation service, ktorej pošleme nejakým spôsobom, kam sa má odnavigovať, aké to má poslať parametre a ako je to vnútri vyriešené. Sme prepisovali niekoľkokrát za roky vývoja aplikácie, ale proste ten wrapper zostal taký, ako je a posielanie parametrov a jeho volanie zostalo naprieč kódom zachované. Takže nemuseli sme toto zmeniť, len sme vnútro tej implementácie nahradili. Ďalšia vec, ktorú môžete spraviť, ak vám samotná inštanciácia service provideru a naplnenie dependencies trvá pri štarte aplikácie, toto sme použili, je, že si toto môžete nechať vygenerovať. Existuje knižnica Zero IOC, ktorá vám vygeneruje IOC kontajner. V zásade tam máte kód, ktorý vytvára inštancie tých tried, ktoré tomu nasypete. Existuje preto nejaký konfiguračný súbor, kde poviete tieto triedy zaregistruj, či už ako singleton alebo transient a on si vygeneruje si ich inštanciáciu, naplní si tie závislosti navzájom tými inštanciami, ktoré sú tam vytvorené. A potom už v rámci štartu aplikácie sa nedeje nič. Takže máte kód, ktorý vytvára tie inštancie a prevolávate to normálne, voláte tam nejaký get service a vráti vám tú inštanciu. Vie to pracovať aj s dynamickými vecami, takže ak máte niečo, čo potrebujete vyhodnotiť až za behu aplikácie, typicky nejaká konfigurácia alebo niečo v závislosti na nejakých feature flagoch potrebujete zaregistrovať, tak existujú tam na to metódy add instance, add delegate, takže pár vecí, ktoré potrebujete až dynamicky za behu aplikácie vyhodnotiť, tak môžete zaregistrovať ako dynamické, ale väčšina sa vám predgeneruje už pri builde aplikácie. Takže toto je možné nahradiť týmto service providera. On tam service provider samotný v tej šablóne je a nejaká inicializácia tam spustí, ale keď tam nebudete nič registrovať, tak tá inicializácia je rýchla. Takže toto môžete
použiť. Ďalej, práca s resixami, alebo teda s lokalizáciou. Keď pracujete s resix súbormi, tak oni sú v samostatnej DLL-ke pre každý jazyk, takže sa vám tam dynamicky načítajú pri štarte a môžete naraziť na to, že toto je nejaký performance hit pri zobrazovaní stránky, pri prvom použití toho súboru v danej stránke alebo v nejakej kontrolke. Keď toto vyhodnotíte ako problém, tak buď to môžete nahradiť statickými textami, čo je z pohľadu performance pekné, z pohľadu lokalizácie pain, keďže proste budete, s tým nemyslím statické texty, akože vy budete mať v tom zamli, ale budete mať nejakú statickú triedu, v ktorej budete mať vysypané tie hodnoty a nahradzovať to nejak ručne. Alebo existuje knižnica VocaDB Resix File Code Generator, ktorá vytvára ten kód na vyhodnocovanie a na získavanie tých stringov dynamicky a vytvára to teda pomocou kód generátorov, takže nepoužíva to ten starý resource manager, ktorý sa používa štandardne v tých resix filoch. Takže môžete niektorý z týchto prístupov použiť. No a samozrejme, ak nájdete niečo, čo sa deje na UI threade a nemusí sa tam diať, tak to pošlite na background thread. Ideálne v rámci či už štartu aplikácie alebo zobrazovania nejakej stránky nepotrebujete načítať data na hlavnom threade. Proste toto si pošlite niekde bokom, a aby sa to vyhodnotilo nezávisle na UI stránky. Používate bindingy, tie dáta, keď načítate, aby sa vám prekreslil UI, aby sa to nečakalo na nejaké načítanie dát a nevykreslovalo tam ručne tie kontrolky. Videl som v rôznych kódoch rôzne prístupy, ale keď budete mať všetko zadratované v code behinde a načítavať dáta a vykresovať kontrolky po jednom alebo niečo podobné, tak samozrejme tam budete mať performance hit. No, u týchto vecí akurát teda pozor na to, aby ste mali ošetrené, že to nebudete mať nejaké async void metódy bez ošetrenia toho, že odchytávate niekde globálne exceptiony a logujete to niekde, lebo čokoľvek pošlete task run a proste bež na pozadí, neodchytíte si tú výnimku, nemáte tam nejaký save, fire and forget alebo niečo podobné, tak vám niekde zahučí, výnimka spadne a vy sa o nej nedozviete, alebo vám zhodí aplikáciu, ale nikdy ju nemáte zalogovanú. Takže určite v kombinácii s týmto používať nejaký globálny exception handler a každé volanie asynchronné niekde mať ošetrené, aby vám aspoň tú chybu zapísalo. No a čo sa týka samotnej konfigurácie buildovania, tak už som spomínal Profiled AOT, takže zapnúť Profiled AOT na úrovni projektu defaultne v release konfigurácii by zapnutý mal byť, takže ak ste s tým nič nerobili, tak to pravdepodobne máte. Pre Android teda sa bavíme. A tam je teda nejaký prednahraný profil, pomocou ktorého sa optimalizuje to úvodný štart aplikácie a použije sa v rámci toho buildu. Takže custom AOT profily, viem, že sľubovali už pred .NET 8, neviem. Myslím si, že zatiaľ sú nejak experimentálne, alebo používali. Jo, ale... Ale sú stále zatiaľ v rámci toolingu také nejaké podivné, takže dá sa to vyrobiť, ale není to v ničom poriadne integrované. Je to spustenie niekoľkých command lineových toolov a nahranie toho custom profilu. Ale dá sa aj to. Celkovo, ak máte nejakú custom konfiguráciu, ktorá nemá názov release, tak si skontrolujte, či máte zapnuté tieto prepínače. Toto sú prepínače, ktoré sú pre release. A je možné, že niektorý z nich nemáte zapnutý a neviete o tom a buildíte neideálnu konfiguráciu pre releaseový build. Tak, to je teda záver toho štartu. No a mrkneme sa ešte na memory leaky. Takže, čo sa týka memory leakov. V rámci
v Maui máme teda konečne k dispozícii tooly. V Xamarin existoval Xamarin Profiler, ktorý spíš nefungoval, než fungoval. Ak sa vám to podarilo niekedy napojiť, tak ste si mohli podať lotériu v ten deň. Ale v Maui teda konečne máme nástroje. Cez prestávku sme sa tu bavili, že sa podarilo backportovať aj teda v rámci Xamarinu, napojiť to na .NET 8 a tam rozbehnúť tieto tooly, čo good job, ale není to úplne podporovaný scenár štandardne. A konečne teda môžeme si spoľahlivo robiť memory dumpy aj z mobilných aplikácií a v rámci .NET Maui teda môžeme použiť .NET GC Dump. Čo to robí? Spustí to garbage collector a napojí sa na tú aplikáciu, vyťahne vám aktuálny stav pamäte a postaví si strom elementov, ktoré tam máte a následne vám z toho vypadne GC Dump file. Môžeme sa na to mrknúť. Takže v rámci tohto už nebudeme chcieť, aby nám tá aplikácia na začiatku zastavila. Takže na úrovni toho telefónu si nastavím ten debug monoprofile s hodnotou no suspend, že stále mám tú aplikáciu zapnutú s tým Android Enable Profiler a nastavím si, mám teda spustený ten .NET DS router a nastavím si tam no suspend teraz, aby mi tá aplikácia naštartovala a nezastavila sa pri štarte. Takže teraz, keby som ju znovu reštartoval, tak už nebude čakať na napojenie toho .NET Trace, ale beží ďalej. No a následne môžem spustiť ten .NET GC Dump. Zase použijem PID toho .NET DS routeru, takže aby som to tam preroutoval, to Včko to nepotrebujem momentálne. No a vypadne mi z toho GC Dump, čo je teda nejaký súbor, ktorý si môžeme otvoriť. GC Dump môžete otvoriť buď v PerfView alebo vo Visual Studio, to si to ukážeme vo Visual Studio a pozrieť sa na to, čo sa tam deje. Takže vidíme, že tu máme nejaké 2 mega aktuálne alokovanej pamäte, takže nič moc veľké. Tá aplikácia len naštartovala, má prvú obrazovku zobrazenú, je tam zo pár kontroliek, ale keby vám tá aplikácia bežala dlhšiu dobu, alebo ste sa ňou preklikávali, tak sa môžete pozrieť na to, že tá pamäť vám bude rásť a pozrieť sa na nejaké diffy medzi tými GC dumpmi. Okrem toho, v rámci toho viewčka môžete zobraziť jednak teda počet objektov, ktoré sú... teraz som to... Tak. Počet objektov, ktoré sú vytvorené toho daného typu. Môžete sa pozrieť, koľko majú alokovanej pamäte, či už teda v rámci toho daného objektu, alebo inklúziu, to znamená aj s nejakými podobjektami pod ním. A môžete sa pozrieť na nejakú hierarchiu, takže keď si tu rozklikneme nejakú stránku, tak môžeme vidieť, že na tú stránku má referenciu aplikácia ako taká. Takže tu je Appshell Phone, ktorý drží referenciu na Recipe List View, to je tá stránka. Ale keby sme sa pozreli na niečo hlbšie v tej hierarchii, tu je nejaký frame, tak vidím, že na ten frame mi ukazuje nejaký grid, na ten ukazuje ďalší frame a tak ďalej a tak ďalej. Vidíte tu celú tú hierarchiu tej stránky vysypanú. Takže keď vám tam niečo zostane, napríklad vysieť nejaký memory leak, tak môžete sa pozrieť, čo na neho ukazuje alebo na čo on ukazuje, kde je tam nejaká referencia, kvôli ktorej sa to neuvoľní. Tak. To je teda spustenie, takže .NET DS router mi už bežal a .NET GC Dump som spustil. No a čo tam môžeme robiť je teda porovnávať tie dumpy, takže keby som sa preklikal niekam ďalej v tej aplikácii a chcel si porovnať, takže otvoril som nejakú stránku, zase som ju zatvoril a teraz teoreticky by to malo byť cca stejná tá pamäť, malo by sa mi to tam uvoľniť, ale môžem skúsiť spraviť ďalší GC Dump. Ten si otvorím.
a môžem si ho dať porovnať s tým predchádzajúcim, takže s nejakou baselineou. Nie, ja som vybral ten samý. Tak. A vidím, že mi tu pribudli nejaké objekty. Jednak 9000 objektov mi tu pribudlo, pribudla mi tu nejaká pamäť. Takže môžem sa mrknúť na to, čo mi tam zostalo v pamäti potom, ako som sa odnavigoval na nejakú stránku a zase sa vrátil a prečo mi to tam zostalo. Mala by tu byť nejaká leaky label, ak to zafungovalo. Jo. Takže mám tu nejakú kontrolku, ktorá tam schválne je na to, aby držala sa v pamäti. Dostaneme sa za chvíľku k tomu, čo s ňou. V rámci, .NET Meteor sme si ukazovali, len teda pre úplnosť ešte prebehnem ten slajd. Okrem toho, že viete pomocou toho spustiť ten GCDump alebo trace, tak to má aj nejakú XAML IntelliSense, ono to bolo releasenuté ešte pred .NET MAUI extensionou do VS Code, takže je to nejaká community vec, ktorá nahradzovala .NET MAUI extension. Teraz už vo VS Code je .NET MAUI extension a už má aj nejakú XAML IntelliSense. Postupne sa tam dostávajú. No, povedzme, že na Macu zmizlo Visual Studio for Mac, takže niečím to nahradiť musia. Ak nechcú všetkých presmerovať na Rider, tak VS Code proste má niečo takéto. No, ale teda .NET Meteor vie buildovať a spustiť tie aplikácie, vie ich nasediť na či už device alebo emulátory a je tam aj nejaká podpora pre hot reload aj pre IntelliSense. No a hlavné za mňa, čo to teda vie, je ten trace a GCDump. Asi spíš z tohto dôvodu to použijete, než by ste nad tým chceli vyvíjať. Memory leaky ako také. Kontrolky v MAUI líkujú. Je to problém z toho dôvodu, že sa neuvoľňujú. A tam nespúšťa sa ten cleanup automaticky. Prečo? Z pohľadu toho frameworku ako takého je ťažko rozhodnutelné, kedy sa má cleanup vykonať. A keď tá kontrolka je odstránená z Visual 3, či vy ste si odstránili a ešte s ňou niečo chcete robiť, presúvate ju medzi nejakými dvoma layoutami alebo niečo podobné, alebo je už fakt odstránená a nechcete na ňu šahať a majú systém vyčistiť. Príklady typické, ktoré sa uvádzajú, je práca s videom, kde ak máte video v rámci aplikácie a otočíte telefón a zobrazí sa vám fullscreenové video, tak sa to video v podstate vyťahlo z vašej aplikácie a poslalo sa do nejakej systémovej aktivity, na Androide napríklad. A nechcete, aby to video samotné sa vyčistilo. Chcete, aby pokračovalo v prehrávaní pre toho užívateľa, ale ono už nie je súčasťou vašej aplikácie. A zase, keď sa otočí naopak, tak sa do tej aplikácie dostane. Alebo keď máte nejaký web browser, navigujete sa mimo vašej aplikácie do web browseru, kliknete na nejaký link a tá stránka ako taká nie je už zobrazená, vy na nej ani nie ste, vy ste sa odnavigovali úplne mimo, ale zároveň sa na ňu chcete byť schopní vrátiť, lebo keď ten užívateľ klikne na tlačítko back, tak chce sa dostať do vašej aplikácie a nechce, aby tam bola garbage kolektovaná stránka, na ktorú sa vráti. Alebo teda, ako som už spomínal, presúvanie nejakých kontroliek medzi layoutami, čo bežne v aplikácii až tak nestretáte, ale dajme tomu, že sú aplikácie, ktoré toto robia. No a kde je problém s tými memory leakmi? Alebo kde sme to riešili v aplikáciách? Ak tá aplikácia je nejaká dlho bežiaca aplikácia, ktorú niekto ráno spustí a potom 8 hodín používa v práci a na konci ukončí, tak je možné, že proste sa vám tam preklikáva medzi x výučkami a tá pamäť bobtná postupne až to dobobtná do toho bodu, že tá aplikácia spadne kvôli tomu, že ju systém zostrelí, že zožrala veľa pamäte. Alebo ak sú to aplikácie, ktoré majú komplikované UI a preklikávate sa medzi pár stránkami nahoru dolu a tie stránky zostávajú v pamäti, tak tam sme tiež na to narazili.
V Xamarine paradoxne to nebol až taký problém, v Maui sme spíš na toto narazili, že to tam líkovalo viacej. Čo s tým? Existuje knižnica Memory Toolkit Maui, ktorá má dve funkcionality, ktoré vám pri tomto pomôžu. Jedna je detekcia líkov, kde ak pridáte do stránky attached attribute leak monitor behavior cascade a nastavíte ho na true, tak vám bude detekovať to, že na tej obrazovke alebo na nejakej kontrolke došlo k nejakému líku a bude vám to hlásiť. Defaultne to vypisuje do konzoly, alebo teda do logu, aký si tam nastavíte, nejaký text kontrolka is zombie. Takže ak si to vyfiltrujete na zombie, tak to budete vidieť. Dá sa tam prípadne prihodiť kód, ktorý vám to zobrazí, ktorý vám vyhodí nejakú hlášku alebo niečo podobné. Takže ak to chcete zobraziť, ktoré kontrolky vám zostávajú v pamäti, tak je to jednoduché pomocou tejto detekcie. Ja to zobrazím na aplikácii, ktorá je ako sample v tom Memory Toolkite a kde práve je nejaký ten leaky label, ktorý tam schválne líkuje. Takže aplikácia je jednoduchá, má to obrazovku, kde je práve ten leaky label, ktorý je napojený na nejaký event v app a vykresuje nejaké obrázky, aby to tam vytváralo nejakú pamäť. Dá sa to pushnúť viackrát za sebou, takže môžem tu niekoľko tých stránok napušovať. V momente, keď dám pop, tak ak to bude líkovať, tak sa nám začnú zobrazovať. Jo. Takže vyskákalo tam tak 100 tých správ, všetko to líklo, kvôli čomu zostal tam ten leak, zostal tam ten label a ten v rámci hierarchie tam udržal celú tú stránku so všetkým, čo v nej bolo. Takže defaultné chovanie, ak vám tam niečo líkuje, tak tie elementy na seba majú referencie a ak vám niekto niečo uprostred tej hierarchie bude líkovať, tak to má referenciu na svojho parenta, on má na to referenciu v rámci child elements a budete tam mať nejaké kruhové referencie, ktoré krásne zostane celá stránka v pamäti so všetkým, aj včetne binding kontextu, to znamená vášho view modelu a podobných záležitostí. Takže to je jedna vec. Detekcia líkov. Môžete teda pomocou tej knižnice nájsť, OK, odnavigujem sa na nejakú stránku, odnavigujem sa naspäť a zistím, tuto mi niečo líkuje. Druhá časť funkcionality toho Memory Toolkitu je tzv. Teardown a ten je tam na to, aby tieto líky odstránil a neodstráni priamo tie kontrolky, alebo možno odstráni aj priamo tú kontrolku, ktorá líkuje, ale čo minimálne, o čo sa snaží, je očesať ju od toho okolitého sveta. Takže všetky referencie, ktoré by mohli smerovať na tú kontrolku, ktorá líkuje a ktorá by ona mohla držať na iné kontrolky, tak sa snaží odstrániť. Takže keď si zapnete ten teardown behavior, zase pomocou attach property, tak to na úrovni tej stránky alebo na úrovni kontrolky spustí tzv. Teardown. Čiže keď sa ona dostane do toho stavu, že OK, popnete ju z navigation page, alebo teda odnavigujete sa v rámci shellu niekam inam a už nemá byť zobrazená, už nemá byť v rámci stacku, tak sa na nej spustí pomerne agresívne čistenie a prechádza to celý ten strom komponent a odstraňuje im to všetky referencie na okolitý svet. Takže odstraním parenta, children, disconnectne handlery na natívne kontrolky a snaží sa to tak nejak izolovať každú jednu kontrolku, aby keď už teda jedna líkne, tak tam zostala tá jedna a nezobrala so sebou celý strom komponent nad sebou. Takže to je zmysel tohto teardown behavior. A ak toto prihodíte do aplikácie, tak je dosť dobré možné, že vám to vyrieši ten problém s memory leakmi. Čo vám to nevyrieši, alebo kde možno narazíte, sú rôzne komponenty tretích strán a
je možné, že nemajú správne ošetrené memory leaky, držia si navzájom v rámci nejakej hierarchie, v rámci nejakých tabov alebo v rámci nejakých collection views, custom tie referencie na iné časti tej hierarchie a navzájom sa tam referencujú. Takže budete to musieť vyskúšať v rámci aplikácií obvykle. Dostali sme do kodu tento memory toolkit, spustili sme tam jednak tú detekciu leakov, aj ten teardown a pozerali sme sa na to, čo tam zostáva. Takže ak tam zostávali nejaké naše kontrolky, tak sme riešili, čo s nimi. Ak tam zostávali kontrolky tretích strán, tak sme buď pozerali do release note, alebo im reportovali, máte tam memory leaky, alebo sme sa ich snažili nahradiť niečím iným, nejakou inou knihovnou alebo inou implementáciou. Takže pomôže to dosť, tento memory toolkit, ale je možné, že aj tak nájdete nejaké leaky, ktoré tam ošetrené budú. A minimálne sa to snaží odstrániť referencie tých kontroliek na zvyšok stránky, takže je možné, že nejaká časť vám tam zostane v pamäti, ale malo by to vyriešiť to, že vám tam nezostane celá tá stránka. V rámci toho je to ako open source, takže v niekoľkých aplikáciách sme to použili a obvykle sme to ohýbali. Ohýbali sme to podľa toho práve, čo tam bolo použité okrem toho a zohľadňovali sme ešte nejaké iné knihovny tretích strán podľa toho, čo sme tam potrebovali ešte odstrániť. Miestami sme tam museli šáhnuť na reflexiu a niečo od nejaké referencie vyhodiť proste ručne cez nejaké privátne fieldy a podobné záležitosti, ale na úrovni samotného MAUI a na úrovni nejakých open sourceových knihoven obvykle vám toto pomôže. Pri tom ešte použití, tak v zásade ten teardown chcete v produkcii, alebo chcete to proste dostať von aj s teardownom. Tú detekciu leakov chcete v rámci vývoja, takže nechcete, aby vám to detekovalo leaky a vykonávalo nejaký kód, ktorý tam sype, keď toto leakuje v produkčnom prostredí, lebo proste to je zbytočné v zásade pre vás a je to nejaký performance hit. No a čo sa týka nejakých vylepšení, tak v rámci .NET MAUI 8.0.60 bolo pridané to, že ako parent reference sa používa tzv. Weak reference. To znamená, v rámci tej hierarchie objektov, ak tam niečo práve líkovalo, toto bol problém na iOS hlavne, kde ak tam niečo držalo referenciu na parenta a ten parent si to držal zase ako referenciu na child elements, tak sa to neuvoľnilo z pamäte. Backportovali to teda aj do .NET 8, je to teda aj v 9-kových releasoch, ale už ak používate aktuálny release, tak toto by ste tam mali mať. A zmenili referenciu na parenta na tzv. Weak reference, takže by to nemalo breaknúť tú garbage collection, malo by to odstrániť tú referenciu nahoru. Takže tie elementy sa referenciujú ako childy, ale nemala by tam byť tá spätná referencia zachovaná. Teda ako pevná referencia. No a čo sa týka .NET 9, tak jednak je tam hromada fixov tých líkov v individuálnych kontrolkách. Obecne proste .NET 9-kový release je o performance a bugfixoch. Tento rok celkovo sa zamerali na to, že riešili drobnosti, riešili proste tisíce malých bugov, ktoré tam niekde boli reportované. Nie je tam žiadna veľká super nová feature v .NET 9-kovom release, ale je to primárne zamerané na to, že Xamarin nám skončil, ľudia budú migrovať aplikácie, potrebujú dotiahnuť to MAUI do nejakej použiteľnej podoby a zamerali sa primárne na mobilné platformy, takže Android, iOS. Keď sa pozriete na nejaké release noty, keď sa pozriete na to, čo vyjde v rámci .NET 9, tak fokus na Windows a Mac tam moc nie je.
potrebujú dotiahnuť to MAUI do podoby pre tých ľudí, ktorí už používajú Xamarin a ktorí potrebujú tie aplikácie niekam zmigrovať. Predpokladám, že ďalšie featurey a zameranie práve na nejaké tie desktopy alebo podobné záležitosti bude v tom nasledujúcom roku, keďže už bude teraz de facto všetci budú nútení premigrovať na MAUI, takže už teraz im to potrebovali dotiahnuť do nejakého použiteľného stavu. No a čo sa týka práve improvementov v rámci leakfixov, tak v .NET 9 Preview 7 zapli to, že je tam Automatic Handler Disconnection. Takže jedna časť toho, čo robí ten teardown v rámci Memory Toolkitu, to znamená odstraňovanie diskonektovanie tých handlerov, tých natívnych handlerov v rámci kontroliek, tak je teraz zapnuté by default, takže je tam na to nejaká attach property, pomocou ktorej sa to zapne alebo vypne a jej defaultný stav v tom poslednom preview bol teda, že je zapnutá. A ak to nechcete, tak si to musíte vypnúť. Takže toto samotné by mohlo pomôcť časťou tých memory leakov, ale práve sú tam nejaké tie scenáre, kde to budete chcieť vypnúť. Aj v rámci toho Memory Toolkitu práve riešili sme tie stavy, ktoré som povedal. To znamená, keď sa navigujete mimo aplikácie do nejakého web browseru alebo potrebujete niečo, kde síce tá stránka nie je aktuálne na stacku, ale potrebujete ju zachovať v pamäti, tak tam to proste vypnete. To isté sa bude dať aj s tými Automatic Handler Disconnection. Takže toto je zmena, ktorá tam prišla. Uvidíme, v akej podobe sa to dostane do toho ostrého releaseu, či to bude defaultne zapnuté alebo vypnuté, ale minimálne ten mechanizmus na to tam je. Takže toto sa potom pozriem, ako to vyzerá v tom ostrom release. V previewčku 7 to bolo defaultne zapnuté. Teraz v RC1 si nie som istý. No a týmto sa dostanem ku koncu. Takže jednak, ak vás táto problematika zaujíma, ak sa chystáte na prepis nejaké Xamarin Forms aplikácie, alebo ste uprostred prepisu, alebo máte nejaké performance issues na MAUI, tak nás kľudne kontaktujte. Riešili sme to teraz na X aplikáciách a môžeme sa na to spolu s vami pozrieť.